veľkí hrdinovia. Sú to dvere, kde, za ktorými sa bojuje o život. Osudové príbehy. Hlavne, že sa ľúbia. Nádejné talenty. Sledujte. To čo je ten? Výnimočná pomoc. Každý chce na zdravé dieťa. Začíname nakrúcať nové príbehy. Pošlite nám svoje tipy na vilo.joj.sk. Nech sa naša pomoc dostane tam, kam treba. V siedmom nebi.